Dobrý deň, ľudkovia. Sikora ma strašne prosíka, aby som mu posielal videá. Tak reku mu posielam za náhradu, on ma potom vyfajči. Povedal za každé video 10 minút. No i tak, pekný deň dneska. Vyšli sme si na bicykel športovať, za nami 25 km. Budeme sa vraciať, dneska stačí 50-ka. 10 hodín ráno, no. Sami povedzte. Je začiatok decembra. Ja si tu v tričku idem na bicykli. Žiadna korona, žiadne pičoviny. Proste máme piči, neohrozujeme nikoho, neohrozujeme seba. A ľudia, vy takisto nesete doma primrznutí a niečo robte. To, že je korona, neznamená, že nemáte nič robiť. To znamená, že sa máme držať ďalej od ľudí, aby sa to neprinašlo. To stačí. Úplne stačí. Je len od ľudí ďalej a možno trošku si nájsť niečo individuálne. Tak skúste. Nebojte sa samoty.